Pán tréner, tak dnes víťazstvo 7-1, vaše hodnotenie zápasu? Tak dneska myslím, že sme podali veľmi dobrý výkon. Od začiatku sme s chalanmi boli spokojní, nutili sme ich toho supera napadať veľmi vysoko, čo sa nám darilo. Získavali sme veľa lob, podarilo sa nám veľa pressingových situácií, ktoré sa snažíme trénovať aj v tréningovom procese a zaraďovať to tam často. Dneska sme to tam videli a trošku nás mrzí akurát koncovka, že sme nedali viacej gólov, a inak so všetkým ostatným sme spokojní. Váš kolega avizoval, že v bráne nástupí Miňo Valašik. Na tréningu v piatok v závere si privodil zranenie. Nakoniec sa išiel do brány Peťo Gabriš. Ako to narušilo, alebo teda poznačilo ten úvod zápasu, alebo táto okolnosť? Ja si myslím, že to nejak veľmi nenarušilo. Ja som aj v minulom rozhovore hovoril, že máme dvoch vyrovnaných brankárov a striedame ich po dvoch zápasoch. Škoda, teraz bol na rade práve Miňo a Miňo sa včera zranil a dúfajme, že to nebude nič vážne a že ďalší zápas už nám pomôže. V 30. minúte za stavu 3-0 ste udelovali Peťovi Čaplovi nejaké ďalšie pokyny. Bolo to nabadanie k prenášaniu hry cez tú stredovú os, alebo čo to konkrétnejšie bolo? My sme chceli dneska hlavne držať široké ihrisko, pretože sme stále išli do plných a v minulom zápase sa nám to veľmi nedarilo a to ihrisko sme mali veľmi úzke. Tak vlastne ten pokyn bol k tomu, aby držal šírku ihriska a potom dostával tie diagonálne prihrávky a zbiehal si a dával finálne prihrávky, čo sa potom, myslím si, aj celkom dobre darilo. Z tribúny to vyzeralo, že Halenár hrá ešte trošku nižšie, preberá lopty od tých obráncov. Vyplynulo to z hry, alebo? Juri si chodil nižšie po lopty, lebo dneska nám tam chýbal Roman Kusy, čiže mali sme tam menej ten konštruktívny stred, takže Juro si chodil viacej po loptu a myslím si, že to splnil celkom dobre a hlavne tie diagonálne prihrávky, v ktorých on je silný, tak to si myslím, že bolo celkom fajn. Na jeseň doma všetky zápasy bez straty bodu, víťazstvo 7-1 na záver, dôstojná rozlúčka domáca s jeseňou. Presne toto sme hovorili aj chalanom, keď sme vychádzali na ihrisko, že aby potešili divákov, pretože chodili v hojnom počte a sme za to strašne radi a hovorili sme im hlavne, aby si to užili, aby urobili radosť v tom poslednom jesennom zápase divákom a nejak ich tak navnadili, aby nás chodili podporovať potom aj na jar. Ďakujeme pekne a gratulujeme. Tak Ferko, dnes víťazstvo 7-1, ako by si ty videl ten zápas svojimi očami? Dneska sme jednačne dominovali. Chceli sme sa dôsledne rozločiť s fanúšikmi pre túto jeseň a vidíte sami, v 80 minúte nám tleskal celý štadión. Ja si myslím, že v pohode dneska sme tí Rakúčania už mali problémy v 30 minúte s kondičkou, čiže dneska sme to jednoznačne vyhrali my. Na tých tréningoch, najmä piatkových, dominuje nácvik herných situácií. Hráte na malom priestore. Je to tá devíza, ktorá sa potom najviac prejaví v tých zápasoch, kde súper viac menej bráni? No ja sa snažím sa hrať vo vysokom tempe. Pressing stále rýchlo do protiútokov, čiže ja si myslím, že to, čo trénujeme na tréningoch, tak to vidíme aj v zápasoch. Nenecháme superov ani chvíľku času. Stále napadáme, čiže prejavuje sa to, že to trénujeme na zápasoch. Dneska sme z toho dali možno 2-3 góly. Dnes teda 7 gólov, napriek tomu ešte kopec ďalších možno nevyužitých šancí. V takýchto zápasoch sa to asi dá odpustiť. Áno, ono sa to s nami ťahá v podstate celú jeseň, že my potrebujeme veľa šancí. Je dobré, že sme dali ten prvý počet 4 góly, potom sa nám lepšie hralo a tak, ako hovoríte, nevadí to až tak tie nepremienené šance, keď je takýto výsledok. Aký je to pocit, keď 10 minút pred koncom už cítite, že tie tribúny začínajú tlieskať a v podstate sa lúčia s hráčmi po polsezóne, v ktorej mužstvo neprehralo doma a nestratilo ani bod? Je to veľmi príjemné. A aj my, čo sme tam boli v tej 8 minúte, hrá sa veľa lepšie, keď vám celý štadión tlieska, čiže je to super. Ešte také svoje hodnotenie, zostáva nám už len jeden zápas, ale predsa, ako si ty videl tú jeseň zo svojho osobného pohľadu a hľadiska? No ja si myslím, že tu na domácom štadióne sme jednoznačne dominovali každý zápas a vonku párkrát sme mali také, čo sa týka malé ihrisko alebo jedno s druhým, ale doma sme jednoznačne dominovali, ja si myslím, že tvrdo makáme na tréningoch, ono sa to prejavuje na zápasoch. A si myslím, že zatiaľ to je v pohode. Treba urobiť dobrú zimnú prípravu a na jar to bude ešte lepšie. Ďakujeme pekne.